Čaute ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa a je tu so mnou Peťo. Čaute. Ideme z obchodu. Pripravte sa, toto video bude ochutnávka, už tam vidíte relax. Nemáme toho tak veľa ako iní youtuberi. Hej, lebo nám dali iba 7,50. Všetko sme minuli. Tešte sa na ochutnávku, tuto máme. No nie A všetko, ešte tu zostalo máme nám rajec. iba toto. Neviem, na čo nám to dal 5 centov. Centov, to sme mu mohli nahať ako dýčko. Počkaj. No, takže rovno vám to budeme natáčať. Oj, asi Peťov dom natáčať nebudem, že? To není dom, ale činžák. Tuto býva Peťo. Ja bývam na 6. To si nemal hovoriť, či budú ťa vedieť otravovať možno. Hej, ani nevideli ste však, aká je to ulica. Tatránska 50. Ty, Moc tam ale vidno. nevedia prezvisko. Neprestaň. Dobre, no poď. Na mne to je. Poďme. Joj. Prezvisko je Jezný. Ty si tak vieš. Počkaj, dáme sa. Môžem? Ale Nie. pizza delivery. Pizza delivery. Co? Ježišmaria. Čo si gramuješ? Skoro som rozbil relax. Strihni to na hore, to na počujem. Strihni. Dám vám strih, keď už budeme na posteli. Dobre, už sme tu, aj s Peťom, na našej legendary posteli, že? A nie na našej, takže tu je taška. Čo si prvé otvoríme? Čo si dáme? Kámo, my to... Poďme, Rajec! Bež zobrať Jaj, máš? poďme od ABCD. Dáme si Haribo. Ale od ABCD poď. Ja neviem vôbec co to. Tak poďme od Haribo. A bože, však není to vidno. Čakaj. Potom nakoniec všetko zapijeme. Čím rajcom, či relaxom? Ty neprezrádaj, čo tu máme. Veď už videli, aha. No ale rajec nevideli. Aký rajec? Čiže to je rajec. No veď videli. Ale že nevideli dačo ten... Hej. No, Dávka. 2. normálne Haribo. Klasické Haribo. Klasika červený je najlepší. Každý z vás to už asi mal. Možno nie tieto okrúhle, ale klasické medvedíky Haribo to ste museli mať. My sa rozhodovali na či toto, alebo normálnych medvedíkov, ale dali sme toto. Mali sme aj dačo hnusné zobrať. Máme si čipsy. Čipsy? Dobre. Dobre? Koľko bodov tomu dávaš? Easy Haribo, takže 8 z 10. 8,5 z 10. Ďalej. Ďalej, poď. Dáme? Dáme? No poď. Nedáme najprv tie... Nie, tieto náskôr. Takže... Tak ale poď paprikové. Nie Pringles tieto. Tieto sú lepšie ako paprikové. Daj mi hovoriť, že si prezradil, čo tu máme. Neprezrádam. Poďme No tieto poď, náskôr. poďplej. Maličké Pringlesky. To sú normálne Pringlesky iba v malom obale. Normál Pringles. Classic chipsy. Teraz sa som môjho YouTube kanálu sa stáva ochutnávkový kanál. Teraz tu máme toto. Potom napríklad som ochutnával už starý drink, všetky A ja? prime A ja? tak. Na YouTube si to dával? Ešte nie. Okay. Fakt normálne Pringlesky. Dobre. Vládkovi sa iba páčil ten mini obal. No. Čo dáme? Dáme... Hej, tieto dáme.
Takže máme tu paprikové Pringles. Dobre, bereme si. Toto sú moje najobľúbenejšie Pringlesky. Preto to bude tak krátko trvať toto video, lebo sa bojím, že sa mi to proste vypne video. Keby sa mi vyplo, tak prepáčte, proste mám málo miesta v mobile. Nie Koľko máš percent? Percent mám... Neviem. Tu. 48. 48. Takže mám nabíjačku a som tu do 8. Čo nabiješ našou? Či ty máš bečkovú? Mhm. To máme. Ale... Koľko? Je to Počkaj, tak- ohodnotili sme tie? Uh-uh. Koľko im dávaš? Tie cibuľové... Mne najviac chutia tieto. Koľko? Od 0 do Neviem. 10. 9,5. Ja by som im dal 8 a 3/4. Dobre. A Tieto? tieto... To je tak, že není to ani pálivé a není to ani také. Lebo to je neštiplavá paprika. Ja viem. OK. Takže koľko dávaš? Ja tomu dávam 9 bodov. Ja dávam 8,5. Máme tu ešte jedné Chutilo čipsy, mi to. ktoré sú štiplavé. Teraz si dáme... Relax. Ja som to chcel nájsť nakoniec, že to zapijeme tým. Zapijeme rajcom. A relax. Je nejaký polepkaný chyto. Tuto. Hej. Bež to dať do pohára, bež to naliať. A to nemôžeme z tohto vypiť? Jaj, vlastne. Do pohárov nám to nalej. Počkaj. Ticho. Kým odišiel, tak si dám čipsy. Hej, jeden. Lezie po mne chlobák. No. Vládkovi som dal do kotka. Katko! Čo tam je napísané? Si Si najlepší. najlepší. Napíšte do komentárov hashtag si najlepší. Toto je najnovší relax, takže... Počkaj si, jablko nie je nový. Skôr liči bolo nové. No neviem. Jablko je starý, že? Tak to mávajú pizzeria. Liči bol nový. Ale ja som už ličí mal 200 krát. Dobre, sem dáme pohaviky. Daj. Ty nevypil všetko. Ty to držíš jak ten. Daj. Lak. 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 Ahoj, to bolí. Dobre, za to. Teraz tu máme Doritos. Yes, Doritos. Ale toto sú tie hnusné. Sweet chili. Zober si, mal si už tieto? Ja raz. Ja som mal iba tie hot corn a nacho. 3, 2, 1. Čo? Daj si sa brašok do očí.
Sú actually dosť dobré. Mne to chutí. Ale štipu. Koľko? Hráč alebo sráč? Rád. Zober si takto tých 5 čipsov na seba a daj ich naraz do huby. Mám počkaj. Počkaj. Natoč to. To dávam. 2 má. 3, 3 4 a 5. Ukáž im to. 5. 1, 2, A sleduj. 1, 2, 3, 4. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mám. To Ukáž. nevidíte, ale... Raz. Tu je tá jedna. Hej, no poď. 3, 2. To čo je? To čo je? On je celý od toho. On je celý od toho. Aj postiel. Pozrite, čo tu po ňom ostalo. No po hore. To je debil. Sledujte, ja si tiež dám 5 čipsov a... Raz, 2, 3, 4, 5 a nenamrvím. Ty si to celé strčil. Čo? Slzy mi normálne idú. Sú actually dosť dobré, kámo. Dosť dobré toto. Tieto sú actually možno aj lepšie ako načo. Ja neviem, čo mu je. Ja zjem kľudne aj celý balík. Debil. Sú pogrcia ako ja minule. Hej. Z takej tuby. Dobre, ideme na poslednú vec. Rajec! On si Bazol. myslel, že kupuje pupavu. Ja som si myslel, že tiež kupuje pupavu. A predpokladne si všimneme, že to je baza. To nevadí. Ja som bazov ešte nikdy nemal. Ty si mal? Vieš to, že poštipla von, keď si dáš keď si dáš glk, tak budete to ešte viac šípať. Keď to zapneš. šípe. Ne? Ne, iba trošku. Tento je Že actually... sme nehodnotili. Dávam tomu... Doritos. Koľko? Koľko? 8,5 z 10. 10. To fakt? Áno, fakt. To si nemôžeš tričkom? Nie. Dáme 3, 2, 1. Takže máme tu všetko. To už je všetko. No a ohodnotili sme to. Dávam tomu 9,5 z 10. 9,5 z 10. Takže u mňa vyhráva Rajec U mňa vyhrávajú tieto Doritos. a pre dneska to je už všetko. Hej. Takže ďalšie videa zase. Čus! Čau!